Ahojte priatelia, ste konečne duchovne obživení a obnovení po 10 dňoch modlitieb a po aliančnom týždni? Či už áno alebo nie, nie je nič lepšie ako začať nový rok s týmito modlitbami a s nejakým novým predsavzatím. Určite by to nemalo byť nič, čo rýchlo opustíme, ale mám taký nápad na pár bodov, kde si môžeme priblížiť svoju spiritualitu, to ako ju osobitne prežívame a ako sa cítiť naplnenejšie a ako lepšie slúžiť druhým. Pomôcť k tomu nám môže byť test 9 duchovných temperamentov, na základe ktorých si uvedomíme, že sú medzi nami určité rozdiely, že nie každý sa vo svojom duchovnom živote správa rovnako, hoci máme jednu Bibliu, a že každého naplňa a teší niečo iné vo vzťahu s Bohom. Takže pozrime sa na to. Jedna z vecí, ktorá vám môže veľmi pomôcť, ak si chcete viac štruktúrovať svoj duchovný alebo modlitebný život, je modlitebný denník. Keď si ho otvoríte, tu môžete nájsť stránku, kde si napíšete modlitbu, dokonca tu sú odpovede na modlitby, takže takto môžete si pekne trackovať, ako vo svojom modlitebnom živote postupujete, či naozaj vám Boh odpovedá, a tak budete cítiť oveľa lepšie naplnenie. Myslím, že tieto veci sa môžu nachádzať v ktorom zbore, alebo si ich viete objednať z internetu. Keď tak, môžete sa ma opýtať. Čo sú vôbec duchovné temperamenty? Duchovné temperamenty dobre podpísal Gary Thomas, autor knihy Posvetné chodníčky, alebo niekto to pozná v češtine ako Posvátne stezky, alebo Ninth Spiritual Pathways, kde popisuje, že toto sú vlastne také naše cesty, akými spoznávame Boha, akými sa k nemu dostávame bližšie. Každý má inú spiritualitu, každému je k srdcu bližšie niečo iné a každý v nejakej odlišnej ceste lepšie vníma Boha. A aké vlastne sú, ak poznáme naturalistický temperament, aktivistický, asketický, zmyslový, tradicionalistický, starostlivý, kontemplatívny, entuziastický a intelektuálny. Intelektuál je najčastejší v CSD, ale väčšinou bývajú prítomné tieto všetky. Môžu byť v vzájomnej harmónii, ale niekedy, keď sme v zbore, si predstavujeme, že každý bude vnímať Boha rovnako a bude mať potrebu sa rovnako prejavovať. Čo nie je pravda. Samozrejme, počas bohoslúžby to nejde úplne tak, že jeden by si tancoval, rozhadzoval rukami a podobne. Nie, ako to sobotné zhromaždenie určite máva nejaké pravidlá, ale na strane druhej každý z nás aj v svojom osobnom živote sa k Bohu potrebujeme dostať svojím spôsobom. Nemôžu zase ostatní okliešťovať to, ako Boha vnímame, čo nám robí radosť, ako sa máme v tom prejavovať, alebo nie, pokiaľ je to teda v nejakých hraniciach slušnosti. A preto je dôležité toto poznať a tak byť aj viac k sebe tolerantný a dozvedieť sa niečo viac o sebe a možno prípadne pomôcť a viesť druhých ľudí k tomu, aby objavili svoju radosť z duchovného života. Keďže často vnímam, že možno v tom tápeme a nevieme sa v tom nájsť, raz povieme, nič mi to nedáva, možno by sme mali dávať my a ukázať viac, čo je v nás a čo nám robí radosť, ukázať, kadiaľ sa môže Boh cez nás prejaviť, pretože nám dal práve taký temperament. Vieme, že povahové temperamenty sú tie základné 4, sangvinik, cholerik, melancholik, flegmatik. A podobne máme takto aj tie duchovné temperamenty. Proste je to nejaký súbor správania, ktorý je pre nás typický, v rámci ktorého často konáme, ktorý nám robí radosť, kde sme v komfortnej zóne a cez čo vlastne lepšie vnímame Boha. Prvým duchovným temperamentom sú naturalisti. Čo to znamená?
Sú to ľudia, ktorí občas majú problém, keď majú sedieť len dnu, počúvať kázeň alebo len spievať piesne a najbližšie sa Bohu cítia vtedy, keď môžu ísť von, byť s jeho stvorením, v prírode, okolo stromov, riek, počúvať, ako spievajú vtáky a podobne. Vtedy vnímajú Boha ako stvoriteľa, ktorí sa cítia uvoľnení, najlepšie sa aj modlí, možno dokonca aj za pochodu, vyčistia sa aj myšlienky a vtedy sú v spojení s Kristom. Určite to má mnoho výhod, ale musíme si dať pozor aj na prípadne nevýhody, takže môže to byť určitý individualizmus, potom môže to byť určitý modlársky vzťah k prírode, alebo zase iné nepochopenie druhých, nevedia nejako obsedieť. Takže má to svoje plusy aj mínusy. Určite je skvelé napríklad ako typ skúsiť si urobiť bohoslúžbu občas v prírode. Môžete sa vziať ako skupina ľudí alebo zbor, najmä keď je leto a teplo, ísť na nejaké miesto, kde sa dá sadnúť pod stromy, kde je čisto, môžu sa hrať deti a tam rozprávať o Bohu, mať sobotnú školu alebo kázanie, tak sa zlepší sústredenie, ten kyslík, prekrví sa mozog a tak môžeme spoločne uctievať Hospodina. Takže to bol prvý temperament. Druhým duchovným temperamentom je zmyslový temperament. Zmysloví kresťania radi uctievajú Boha v jeho kráse a majestátnosti. Takže si radi dajú záležať a sú v takom úžase, keď prídu do budovy, ktorá vzbudzuje určitý majestát. Dajme tomu, keď vidia ten vysoký strop kostola, keď vidia niekde vyobrazené určité podobenstva z Biblie, keď majú pocit, že áno, tu je ten veľký Boh, keď to pôsobí na ich zmysly. Napríklad počujú kvalitnú hudbu v tom zbore alebo kostole, alebo keď sa cítia vôňu kadidla. Niektorí to majú na takých skôr pravoslávnejších bohoslúžbách, alebo keď vnímajú, že ich prostredie, tam, kde sú naozaj, hovorí o sláve Boha. Niekedy tak uctieva viac pre uctievanie a možno by sme mali pocit, že viac nájdu v nejakých katolíckych prezdobených kostoloch, a tie jednoduché modlitebne, ktoré sú typické pre protestantizmus, im tak veľa nehovoria, ale ono to nie je nutne zlé. Samozrejme musia si dať pozor na to, aby teda neuctievali priamo nejaké obrazy alebo podobne, ale myslím, že nie je nič zlé, ak chceme Boha vidieť aj v kráse a v tom, čo nám môže pomôcť pochopiť jeho veľkosť, jeho majestátnosť, to, čo robí, že je kráľ a že naozaj, keď spievajú o tom, že je taký nádherný, že je. Mám takú vizuálnu pomôcku, napríklad táto Biblia, ktorú mám veľmi rada, môžeme si všimnúť, že už ten obal je veľmi pekne spracovaný a keď sa otvorí, tak napríklad už tu vidíme, že tá orieska je veľmi pekne zdobená, grafická úprava. Keď sa to otvorí, tak sú tu možnosti, ako si to vyfarbiť, alebo v podstate ako znázorniť, hej, tie biblické verše a príbehy. Takže si myslím, že to je veľmi dobre pre ľudí, ktorí majú taký zmysel pre estetiku a práve v tej kráse, ktorú tiež Boh stvoril, vnímajú Boha. Určite sa nenechajte odradiť, niekoho by zaujímalo, že ako môže stvárniť to, čo Boh pre ňoho urobil, ako sa kreatívne vyjadriť a ako môže byť v úžase pred Božou veľkosťou. A dá sa to určite urobiť aj biblickým spôsobom, takže nebojme sa toho, nemajme nejaký ikonoklazmus, pretože ako náhle sa vytvorí buď aj nejaké literárne alebo ilustrované dielo, ktoré zobrazuje Kristov život alebo biblický obraz, pokiaľ sa tomu nekláňame, tak je to v poriadku, ale je to ilustrácia, ktorá práve že v nás môže vytvoriť ten pocit, že áno, toto je môj Boh, toto ku mne prehovára a cez to ho môžem vidieť.
Ešte k tomu, aby sa zmysloví kresťania cítili dobre pri bohoslúžbe, by bolo zaujímavé aplikovať nejaké prvky z reálneho života, ktoré oni tam môžu zmyslami zachytiť. Napríklad nejaké vonné vrecúško, keď hovoríme o svätyni, áno, tak to voňalo to kadidlo, môžete to dať kolovať. Alebo aj pri Večeri Pánovej, čo takýto obrad je pre nich tiež veľmi zmyslový a dôležitý, tak tam samozrejme cítia to víno a ten chlieb, ktorý sa za nás láme. Alebo ešte niekedy, keď hovorím napríklad svadba v Káne, môžete dať kolovať kúsok toho roznového džúsu, môžete tam dať olej na pomazanie. Jednoducho niečo, čo tieto zmysly ľudí takto napne a oni budú schopní sa vcítiť priamo do tej biblickej pasáže. Sú ľudia, ktorí by samozrejme takáto útok na zmysly veľmi rozrušovali. Nie je to vhodné pre každého, ale určite môže to byť jeden zo spôsobov, ako druhý zakúšajú Boha. Ďalším duchovným temperamentom sú tradicionalisti alebo tradicionalistický temperament. To sú ľudia, ktorí si veľmi zakladajú na poriadku, ktorí sú zásadne za to, aby sa ponechali staré obrady, to ako boli naučení na ten systém a vnímajú v svetosti a v poriadku a možno desatore ako veľké naplnenie. A žia si tradície, ako to fungovalo, kedy začínali bohoslúžby, ako sa k nim ľudia stávali, ako boli nastavené časy a štruktúra toho, ako sa modlí alebo ako sa káže. A v tom vidia oporu, to ich fascinuje a majú pocit, že ten režim, ktorý to nastavuje, je pre nich to práve a v tom vidia Boha ako Boha, ktorý má všetko usporiadané správne. Toto sa spája skôr možno so staršou generáciou, ktorá bola naučená istým spôsobom a predpokladá, že Boh je nemeniteľný, tak časom sa nič nemení. No, nie je to úplne pravda. Trochu pokúšením tohto duchovného temperamentu je snažiť sa dať do laty každého, kto to má inak a stále proste trvať na to, aby sa veci nemenili, ale môže to viesť k určitej povrchnosti, že sa budeme snažiť udržať určitú formu, alebo to, aby sme všetci boli rovnakí. A duchovné temperamenty sú práve o tom, že nie sme. A hoci určite áno, istý poriadok funguje a isté veci v Biblii sa nemenia, tak ako život postupuje, tak sa mení naše vnímanie a náš vzťah s Bohom je živý, organický, nemôže byť len nalinkovaný tak, ako to bolo možno pred 10, 20, dokonca 40 rokmi. Takže títo ľudia potrebujú si vyvinúť trošku väčšiu toleranciu, aby vedeli pochopiť aj iné temperamenty. Pre ich bohoslúžbu určite je dobré dodržiavať presne tie časy, presne tie obrady, ktoré sa naučili, Večeru Pánovu, umývanie nôh, ako to bolo. A to sa väčšinou aj deje. Alebo prípadne si vytvoriť nejakú svoju tradíciu, kedy si môžeme viac pripomínať, napríklad Sviatok stánkov a tak ďalej. Opäť však pripomínam, že nie každá tradícia je zákon a často to môže byť len niečo, na čo sme zvyknutí a veď sa má, takže áno, aj v adventizme máme svoje tradície, ktorých sa silou, mocou držíme. A nutne za tým nemusí byť vždy Boh. Tak dávajme pozor, aby sme sa nedržali len toho, na čom sme zvyknutí, lebo máme strach z nového, ale aby to bolo niečo, čo nás obohacuje, môže obohatiť iných a dajme im voľnosť, aby mohli mať aj iný temperament. Potom tu máme temperament asketický, alebo taký asketici. A ako už názov napovedá, tak sú to ľudia, ktorí vyhľadávajú Boha v tichosti, v jednoduchosti, v osobnej modlitbe a oddelení prípadne v pôstoch. Týchto ľudí môže pomerne vyrušovať napríklad nejaká hlasná hudba, práve niekedy aj ostatní ľudia, alebo druhé myšlienky, ktoré by k ním prúdili od ostatných ľudí. Radi sú sami niekde v tej svojej komórke, modlia sa, hovoria k Bohu a sú ochotní sa modliť aj celé noci, cítiť takú tú oddelenosť pre Boha osobitne, slúžiť mu modlitbami
a sú asketickí, takže väčšinou chcú žiť jednoduchejší život, lebo sú takým opakom tých zmyslových kresťanov. Nepotrebujú toho priveľa podnetov, ktoré by ich narúšali, ale potrebujú ten svoj kľud a svoj priestor na to, aby mohli poznávať Boha. Určite preto, aby pre nich mohli byť aj bohoslúžby príjemnejšie, je dobre dať čas, kedy sa naozaj spolu modlíme, kedy je ticho a môžu samostatne hovoriť s Bohom, možno nejaké spoločné aj pôsty v rámci zboru, potom nejaká reťazová modlitba, to sme mali tiež v rámci 10 dní modlitieb, kedy sa každú polhodinu alebo hodinu niekto za 24 hodín vždy modlil a tak to pokračovalo. Na čo si ale takíto ľudia musia dať pozor, je to, že určitá samospravodlivosť v rámci tej svojej asketickosti, ja si odopieram a som lepší, prílišné odťahovanie sa od druhých ľudí, som to ja, môj milovaný Boha, nikto iný mi do toho nesmie vkročiť, alebo možno nejaké ťahnutie k určitej bolesti alebo sebabičovania alebo prílišnej kázni, že no tak napríklad vy by ste to mali robiť ako ja, vy si príliš užívate život, alebo ja si odopieram, ja neviem, nejedol som už celý týždeň, takže Bože, ty by si mi za to malo pridať nejaké pulsové body. Tak to nefunguje, môže to byť nejaký váš osobitý prejav, ale nie každý to môže mať takto nastavené a Boh vás nebude milovať viac alebo menej, ako ak sa budete takto správať. Takže to je dobre na to pamätať. Veľmi zaujímavým a v adventizme tiež často pri tom temperamentom je temperament aktivistický. Mám ho aj ja spoločne s naturalistickým a intelektuálnym a takíto ľudia majú radi trošku konfrontácie. Proste bojujú za spravodlivosť, za spravodlivého Boha a angažujú sa takto v zbore alebo nejakých protestoch alebo bojujú za sociálnu spravodlivosť a tak vnímajú, že rozširujú Božie kráľovstvo a dávajú navonok svetu znať, že áno, sme tu, kresťanstvo má nejakú misiu, má nejaký boj a sme tu za to, aby sme ho viedli. Ale pozor na to, lebo títo ľudia občas môžu byť až príliš konfliktní, zbytočne sa hádať možno o veciach, ktoré nie sú až také dôležité, ktoré nie sú v jadre kresťanstva, možno je to nejaká osobná preferencia a majú potrebu ľudí natlačiť do nejakej škatulky. Zároveň môžu potom posudzovať druhých, ktorí nie sú až takí aktívni, ako oni, radi by prebudili cirkev a proste, aby všetci sme ťahli za jeden povraz a diali sa veľké veci, čo je úžasné, ale väčšinou my sme mali začať sami od seba, ak je jeden zapálený, môže zapáliť ďalších ľudí, ale nie na to výčitkami alebo hovorím, spíme, prečo robíte toto, prečo ste takí neaktívni, lebo nie každý má to v sebe, nie každý môže byť nový Martin Luther, ktorý spraví reformáciu celej cirkvi a čelí nebojacne smrti. Ja mám tiež tento temperament, snažím sa byť tolerantná, mám aj tento YouTube kanál, aby som niečo robila, takto, aby ľudia o tom vedeli. A je to moja cesta, ale napriek tomu, že adventisti cítia, že máme špecifické posolstvo troch anielov, je to posolstvo, ktoré je o spravedlnení z viery, takže vlastnými skutkami a nevlastnou aktivitou toto nemôžeme dosiahnuť. A tým, že budeme rýpať do druhých, tiež nie. Určite týmto ľuďom v zbore pomôže, ak sa robí nejaká evangelizačná aktivita, a ak sa aj môžu zúčastniť, ak hovoríme o možnostiach a programoch, ktoré sa dá robiť pre Boha a tom, aké skúsenosti môžeme zažiť, ale iní môžu byť utiahnutejší a necítia sa zrovna na takéto priame alebo konfrontačné správanie. Takže dajme priestor takým, aj takým, rozhodne nech to nevedie k šarvátkam, ale skôr skúsme nájsť, kde je naša cesta s Bohom premodliť si to, pozerať na osobnú svoju zbožnosť, než by sme komentovali alebo sa porovnávali s tým, ako má zbožnosť niekto iný. Ak chceme niekoho motivovať, tak to neurobíme tým, že do nich budeme rýpať a ukazovať na ich problémy. Vy sa nesnažíte, ale tým, že ich bude motivovať. Áno, toto funguje mne, tu sa Boh priznal a môže sa priznať aj k vám. Takže opäť nech sa prizná aj k vám, nájdite si, čo je pre vás najlepšie.
Veľmi výrazným a doslova kresťanským temperamentom je teda starostlivý temperament alebo starostliví kresťania. Títo ľudia slúžia Bohu tak, že slúžia druhým, veľmi sa rozdávajú, pomáhajú ostatným, ktorí to najviac potrebujú, vidia Krista najmä v tých, ktorí trpia núdzu, nemajú čo jesť, čo si obliecť a tak podobne. Asi by ich veľmi vystihovali tie Kristove slova z Matúša, ktoré hovoril, že keď ste mi dali pohár vody, navštívili ste, keď som bol chorý vo väzení. To sú tí ľudia, napríklad ako Tabita, ktorí pomáhajú veľmi prakticky a starajú sa o blaho ostatných. Oproti rôznym výhodám, kedy sú schopní sa obetovať a naplňať túto Kristovú službu a príklad, tak môžu mať také neduhy, že tiež ťahnú opäť k posudzovaniu k ostatným, odsudzujú ľudí, ktorí sú viac zmysloví alebo entuziastickí, ktorí radi spievajú a chvália Boha miesto toho, aby prakticky niekomu pomohli. A môžu mať veľmi zúžené vnímanie na to, čo to je kresťanstvo, že teda nie je to len pomáhanie druhým, ale sú to aj tie ostatné veci, o ktorých sme sa bavili, aj štúdium písma, aj starostlivosť od seba, aj zmysel pre krásu a podobne a podobne. A taktiež majú tendenciu sa tak starať o druhých, až zanedbávajú seba, alebo aj svoju najbližšiu rodinu. Lebo si povedia, ty sa o seba postaraj, musím tu a tu pomôcť. A zabúdajú, že ale kto sa nestará o svoju rodinu, tak hreší. Že nejde len o to vlastne sa tak zodrieť, len aby nezhrdzaveli, ale že naozaj je zdravé a je zrelé postarať sa o seba aj o tých ľudí, ktorí nepotrebujú možno najväčšiu pomoc, ale tiež potrebujú našu prítomnosť. Takže na toto je veľmi dôležité pamätať, aby sa nezničili, ale dokázali príjmať aj tých ostatných, ktorí, dajme tomu, nedokážu byť tak s druhými, ktorých by až tak vyčerpával druhým pomáhať. Im pomáhanie nabíja. Samozrejme, ako tento temperament, povedali by sme, že to je taký základ kresťanskej lásky. Určite každý máme prejaviť súcit a dať pomocnú ruku, keď je to treba, ale samozrejme nie každý k tomu takto tiahne. Preto je dobré vidieť, kde sú naše talenty, naše duchovné dary a temperamenty a na základe toho môže každý z nás čo najlepšie slúžiť Kristovi. Starostlivým kresťanom na bohoslúžbe najviac pomôže, ak robíme príhovorné modlitby, ak je nejaká zbierka šatstva alebo do adry, ak rozprávame o tom, aké kto má potreby, ak niekto starší potrebuje popratovať, umyť okná, radi sa starajú o zbor, ale niekedy môžu mať ten problém, že nikto nedokáže naplniť ich štandard, najviac si teda tých vecí urobia sami a keď to nie je tak, ako si predstavujú, sú frustrovaní, že iní sa na to nepozerajú tak ako oni, ale realita tá je taká, že nikto nečíta druhému myšlienky a každý vníma priority života aj toho duchovného života inde. Takže určite pomáhajme, buďme ochotní, ale je dobré dokázať aj odpočívať a prijímať druhých. Najradosnejším temperamentom sú entuziastickí kresťania. To sú kresťania, ktorí majú radi radosť a šťastie, nedokážu pochopiť, ako sa niekto môže neusmievať na bohoslúžbách, pretože Boh je úžasný a zaslúži si oslavu. Najradšej by vyjadrovali svoju radosť Boha tancom, alebo radi spievajú, vyjadrujú svoju radosť. A nie každý to vie zniesť, najmä v adventistických zboroch, ale sú to ľudia plní nadšenia, ktorí chcú hľadať rôzne radostné spôsoby a zážitky, atmosféru, ako milovať Boha. Takže im sa najviac budú páčiť nejaké duchovné piesne, worship, príjemná atmosféra, kedy stlmené svetla, zaujímavé príbehy, filmy, niečo, čo ich nadchne, čo ich popne a cítia sa energicky a majú pocit, áno, Boh je tu, On ma naplňa a ja som s ním aj perfektný a všetci by to mali vidieť. Samozrejme, na čom si musia dávať pozor, opäť, aby neodsúdili tých, ktorí proste sú viac ľudia, ktorí to tak stoicky berú, tak európsky, áno, ktorí nekričia amen za každým kázaním, ktorí sa tak intenzívne neprejavujú,
A taktiež si musia dať pozor, aby nevyhľadávali iba zážitky, aby nešlo len o to, aby zase nejaká nová emócia sa v nich prehlbila a aby to bolo fajn. Nemôžu si mýliť dobrý zážitok s dobrým uctievaním, alebo len to, že opäť cítim Boha a niečo s ním zažijem, alebo nejaký zázrak, že to je všetko. Proste existuje aj tá súkromná zbožnosť, modlitba, štúdium písma, to k tomu tiež opäť patrí. Hoci je skvelé, ak máte v zbore entuziastických kresťanov, lebo vás všetkých môžu zapáliť a určite ich netreba odsudzovať za to, že majú energiu, že sa chcú viac hýbať, lebo to je ich spiritualita a to môže pomôcť aj druhým, aby boli fakt nadšení. Iný temperament je kontemplatívny temperament. Tento temperament vystihuje napríklad postava z Biblie, ktorá je Mária z Magdaly, alebo sestra Marty a Lazara, ktorá sa identifikuje so ženou, čo plačom umývala Ježišovi nohy, utiela svojimi vlasmi, čo teda ho pomazala tou drahou nardovou masťou. A kontemplatívni kresťania majú potrebu sedieť v tichu, milovať Boha tou najčistejšou láskou, oni ho cítia, sú veľmi pocitoví, vnímajú ako buď milujúceho Otca, alebo zbožňujú piesni, kde sa Boh popisuje dokonca ako partner alebo manžel a chcú ho buď držať za ruky, schúliť sa v jeho náručí a proste cítiť, že je s nimi. Pri bohoslúžbách by im pomohlo, keď bola niekedy taká aktivita, napíšte, ľubostný list svojmu Bohu. Niekedy vravíme, že Boh nám napísal ten ľubostný list Biblii, alebo máme tie listy cirkvám a že to je v jeho vyznaní lásky. Oni by mu tiež chceli vyznávať lásku a vnímať to, že je pri nich. A ak necítia Božiu prítomnosť, necítia, že je s nimi alebo že ich miluje, tak sú nervózni, majú pocit, že to nefunguje tak, ako je a naozaj cítia také temné obdobie. Na čo si musia dať pozor je prílišné zameranie na seba, určitá povrchnosť a zanedbávanie poslušnosti. Ja Boha cítim, to je také svetlo, to je tak fajn. OK, je fajn, že Boha tak miluje, že mu chceš vyznávať lásku, byť s ním sám na modlitbe, vnímať ho ako partnera v živote, ktorý je tu každý deň s tebou, ale na druhej strane proste máme tu aj určitú poslušnosť, je tu Božie slovo prikázania, takže toto je len jeden rozmer. Na druhej strane ani my ostatní ich nemôžeme odsudzovať, pretože sú možno k Bohu príliš dôverní, pretože Boh naozaj chce vzťah. Hovorí, už nie ste len moji sluhovia, už ste moji priatelia a oni toto zdôrazňujú, je to krásne, ale opäť je dôležité byť v harmónii a rozprávať sa o tom, vidieť každý ten výsek Boha, lebo každý človek vníma určitú časť Boha, nedokážeme ho celého obsiahnuť, preto je presahujúci, preto je transcendentný, ale tým, že sa poznávame a tým, že každý z nás má iné temperamenty, môže vidieť ten veľký celok Boha. Nie je to len to, čo my z neho vnímame ako pravdu, ale všetci spoločne to tvoríme. Posledným duchovným temperamentom je intelektuálny. Tiež je veľmi zastúpený v adventizme, je to aj môj temperament. A intelektuálni kresťania sú najšťastnejší, keď sa o Bohu môžu niečo dozvedieť, niečo prečítať, majú radi pojmy pravda, alebo takto to je. To je štandard, takto sa to myslí, toto nám hovorí písmo. Takže je skvelé, ak chcete diskutovať o teológii, o tom, ako sa veci majú niečo si vysvetliť, tak oni sú tí praví, môžu byť dobrými učiteľmi, ale musia si dávať pozor, aby druhých nevnímali ako povrchných, aby nešli do takej príšernej a prílišnej konfrontácie na sobotnej škole, aby nemali potrebu stále presadzovať svoju pravdu a stále poučať druhých, dívať sa na nich z vrchu a byť pyšní na to, že vedia niečo viac. V adventizme má niekedy problém, vždy si vrajme, my máme to posledné poznanie, tú prítomnú pravdu a potom sa pozeráme na iné cirkvi a čo nevedia. A nie je to celkom tak, sú dokonca aj baptisti 7. dňa, iní, čo uznávajú sobotu a tak podobne, takže máme špecifické poznanie, áno, ale ono je to nielen privilégium, ona je to aj určitá povinnosť, ktorá si vyžaduje pokor.
Takže hoci sa cítime intelektuálne radi, čítame knihy a študujeme na seminári, máme kázne, tak nezabúdajme na to, že Boh má aj svoj rozmer krásy, možno hudby, nadšenia, kontemplácie, osobnej zbožnosti, modlitieb, ale aj praktickej, nielen teoretickej starostlivosti a podobne. Takže myslím si, že štúdium písma a kázne máme dostatočne zastúpené, môžeme prípadne o písme debatovať, ale nezabudnime na rovnováhu. Tak to boli všetky duchovné temperamenty. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak máte ešte nejaké otázky, môžete mi napísať. Ak chcete mi pomôcť, aby tento kanál rástol, tak dajte like alebo dajte odber. A ak by ste chceli viac rozvíjať túto tému alebo mali nejaké nápady, o ktorých by ste sa chceli dozvedieť viac, či už o tejto cirkvi, všeobecne o kresťanstve, ako žiť svoj život alebo ako si v ničom pomôcť, tak neváhajte, dajte mi tipy a môžem natočiť nejaké ďalšie videá. Ja osobne mám aktivistický, naturalistický a intelektuálny duchovný temperament. Intelektuálne si naplňam dosť tým, že študujem na TI, čo je náš teologický seminár, tým, že si pripravím kázne, sobotnú školu a podobne, stále sa učím niečo nové. Naturalistický v tom, že rada chodím do prírody, potrebujem kráčať a byť chvíľu aj v kľude, rozímať na čerstvom vzduchu. A potom ten aktivistický napríklad aj týmto kanálom, tým, že sa zúčastňujem evangelizácii, chcem diskutovať o veciach, chcem, aby naozaj sa to Božie posolstvo šírilo. Isté veci sa aj časom menia, niekedy dávame dôraz na jedno, na druhé, vždy nám niečo v živote viac chýba, ale je dôležité, aby sme boli v harmónii, aby sme vedeli, že aké sú naše slabosti, že treba niekedy rozvíjať tie svoje hlbšie alebo možno aj povrchnejšie stránky, lebo Boh má naozaj veľa rozmerov a nie všetky obsiahneme. Ale Boh je skvelý, je obrovský, dokáže poslúžiť a pomôcť každému z nás a dokáže z nás urobiť skvelé osoby a dokonca zaplniť aj tie nedostatky, čo máme. Takže nebojme sa, premieňajme sa zmenou zmýšľania. Boh tvorí vždy niečo nové, má pre nás zasľúbenia. Tak neochvejne zostávame na modlitbe a rastme aj v našich temperamentoch, aj v tom tej konkrétnej ceste, ako pre nás Boh pripravil. Ahojte.